Neviem, čo na nej chlapi vidia. Ešte aj Dan Nekonečný pohubák si vedel lepšie zladiť oblečko do spoločnosti. Emuška, bebe. Ja, to je šokujúce, že to žena píše. Emi, ja ťa zdravím. Ja tiež neviem, čo na mne chlapi vidia. Máš v živote teraz nejakého muža? Alebo v kuloároch? Do týchto sfér sa s vami, chlapci, nebudem púšťať. Aha. Že táto téma je vlastne... Tabu. Že vlastne čo nás do toho? No, asi. Aha, dobre, rešpektujem to. Ja som úprimná a priama. Vieš čo, niekedy nemusíš byť až taká úprimná. Radšej nech to menej bolí. Ale už po mne netúžiš. Netúžiš po boskoch, objatiach. Nie, nie, nie. Isté, že túžim. Ako každý chlap. No tak toto netúžiš, Borisko. Dobrý večer, Boris a Brambor tu pre vás. Dneska sa veľmi teším na túto epizódu, Borisko, ja pretože máme vynikajúcu hostku. A vidieť aj na tebe, že si taký trošku napumpovaný, by som povedal. Napumpovaný? Mňa by zaujímalo, že koľkokrát ty si mal v tejto relácii košielku na sebe. Včera si išiel hneď kúpiť najkvalitnejšiu košelu. Dajte mi tú najkrajšiu košelu za to, že dnes máme takúto hostku. Ale tak... Chodíš tu v tričkách otrhaných, C-čkových, D-čkových veciach? Chcel som vyzerať trošku ako ty, že proste sofistikovaný, rozumieš? No tak, a ja si chcel dať... pozriť, ako... Ty ja si fešák, ty si jak z Brava, vystrihnutý. Ja som ako z tínedžerského časopisu. To som ti dal kompliment, lebo si tínedžer ešte, nie? Áno, s hladom, áno. 45? Nie, 21. Tak, ale to necháme, to sa jej opýtame, že kto si ona myslí, kto z nás je mladší. Neviem, čo tu teraz skúšaš, lebo keď sme sa rozprávali o najkrajších slovenských herečkách, ty si povedal meno a ja som povedal meno. A ktoré meno je tu teraz? Takže. Dobre, už som ticho. Máš pravdu. Poďme, ale to musíme oznámiť potom. Tak poďme si ju najprv predstaviť. Áno. Prvý úspech zažila ako 11-ročná, keď si zahrala vo svojom prvom filme. V tom istom veku zažil svoj prvý úspech aj Boris. Naučil sa korčulovať dozadu. To ako 11-ročný dozadu sa korčilovať, to je ako... Tak to si vybav s tým dotyčným. Aha, ty s tým nič nemá spoločné, OK. Ako herečka mala od začiatku jednu obrovskú výhodu, Marián. Vyzerala vždy o 10 rokov menej, ako v skutočnosti mala. Teda úplný opak, ako Marián Gáborík. Jej, to sa tešíš, čo, Borisko, strašne. Lebo je to pravda. Jaj. Vyzeráš staršie, ako reálne si. Nevyzeráš to na sa, 57. To sa opýtame našej hostky. No, nevyzeráš na 57, to je fakt. Mala všetky predpoklady na to preraziť, ako herečka je v Česku. Je zo Slovenska, má zlú češtinu a jej sestra robí castingovú manažérku v Prahe. Zdravotnú sestričku zahrala tak, že keby na Kramáre naozaj nastúpi, netreba robiť kampaň na očkovanie proti covidu, súhlasím. A ja... Prvýkrát súhlasím s tebou. Výborná televízna a divadelná herečka, dubbingový hlas Jennifer Lawrence. Počkaj, obláčik. Krása. Nový objav českého filmu a hlavne skvelá baba Kristýna Svarinská. Kristýnka, ja sa ti veľmi ospravedlňujem za neho. Čaute. Ahoj, Kristýnka. Ahoj. Čau. Potrebuješ takto sadnem, vyhopsnúť? Tak som vyhopsla sama zatiaľ. Tak zatiaľ. Má nejak lanka tam vyskočila na barovú stoličku. No, mňa zaujíma, samozrejme, my s Bramborom žartujeme, okrem toho, že vyzerá staršie ako reálne, lebo uznaj, ale máte to aj vy tak... Čo sa tváriš však? Nič, no. Si mi skočil do reči. Čo ti skočil do reči? Ja len chcem povedať, že ty si... Nie, skočil si mi do myšlienky. To sa stáva. Ja tak ty, toto ty ja myslíš. Ja ti idem teraz dať ti nahrať. Ty si podľa Borisa Valábika najkrajšia slovenská herečka. Naozaj. Som povedal, áno. Si spokojný, možné, že som ti skočil do reči? Ja len hovorím, že je možné, že som to povedal, ďakujem, áno. Ďakujem, je možné, že je to pekne. Fakt. Vážim si to. Opýtaj sa, že prečo on nespomenul teba, že prečo on nepovedal a teraz sa tváriš. Ja to mením. Aha. Lebo ťa prvýkrát vidím na život, tak to mením svoj názor. Mhm. Ja som myslel, že ty to meníš, akože, že každý týždeň nieká herečka je. Ale to najkrajšia. Musí byť vyvážené, vieš, zase keby som mala ja všetky tie tituly od všetkých tých mužov, tak by to nebolo spravodlivé pre moje kolegyne, takže treba to mať vyvážené.
Chápeš? Taká diplomatka, čo? Áno, áno, ja som známa svojou diplomáciou. To je aj brambor. Ale... Máte to aj vy tak vo svojom fachu, že sa doberáte? Asi áno, ale ako to prebieha? Musíš byť opatrná, že čo si proti komu dovolíš, alebo voči komu? Určite áno. Myslím si, že čo som mala možnosť počuť vás tuto zo zadu, tak vy idete celkom ostro na to. A ja so svojimi kolegami a kolegyňami možno nejdeme úplne priamo, frontálne do seba, ale... ale áno, vieme si aj my zo seba uťahovať. Ja si myslím, že to je také zdravé u nás. Niekedy sa Boris urazí, musím povedať. Čokoľvek. Srandu si robím. Čokoľvek platí na teba, ty hádžeš na mňa. Takže toto... Ale nie, máme takú správnu chemiu, si myslím. Áno, a vy už spolu tak ako dlho asi ťaháte. Čaháme. No keď sme začali to spolu ťahať, Borisko? Je to už zo pár rokov, už to leze na nervy, akože tá ponorka. 2-3 roky to už... No a ešte stále nič? Ešte stále chémia funguje, ešte ale... Ešte stále ma nepožiadalo ruku. A on mi hovorí, že ja som tvar do rádia, tak posúď sam. Kto vyzerá staršie, Kristínka? Ja nemám odhad, ja to diplomatka. Neodhadujem tieto veci. Pozri sa, aká diplomatka. Ja sa neurazím telom, ani on. Vieš, ja tiež klamem telom, tiež si všetci myslia, že mám proste menej, než mám. 21? Mhm. Si myslia, že mám. A nemôžem sa pýtať, koľko máš? Môžeš sa pýtať, koľko? Nemám s tým vôbec problém. Som hrdá na to, že mám stále 31. To nemyslíš vážne, ty máš 31 rokov? Ty áno. Si môj ročník, teda. Ty si taký vtipálený, strašne. Je to pravda to, čo sa hovorí, že ty pri práci sa jednoducho tak sústredíš, že buď ti to leza na nervy, keď sa snaží ťa niekto rozhádzať, alebo teda rozhodiť. A to alebo... sa hovorí? Hovorí sa to. Hovorí sa my máme kuloáru? Takéto. Vážne? No, áno, také... Však, ale to je dobré, že si profička. Áno, tak to snažím sa byť profička, ale nemyslím si, že sa až tak sústredím, že ma nič extra, nerozhodí. Nič? Asi keď ma niečo nerozhodí, tak to asi za to nestojí. No, teraz všetci, čo ťa sa snažili rozhodiť. Ale tá práca musí byť naozaj zložitá. Byť herečkou a viem, že si sa presadila aj v Čechách. Mm-hmm. Hrala si v rôznych filmoch, napríklad 7 zhavranelých bratov a najnovšie vo filme Teroristka. Tak ako sa ti pracovalo? No, ja mám veľmi rada Čechy a prácu v Čechách. Pretože... A oni teba zdá sa, lebo zdá to často sa, zdá sa, áno, áno. Zlá čeština, Slovenka, tak oni to majú radi. Máš zlú? Nemyslím, že mám úplne zlú, ale každopádne ten prízvuk je počuť. Ono sa to nezdá, ale vlastne tá slovenčina a čeština sú veľmi príbuzné, ale každý ten jazyk má inú výslovnosť a iné tvorenie hlások. A človek by ani netušil, alebo nepomyslel na to, že také hlásky ako D a T a N môžu byť problematické. Ja si to myslím. Ja mám katastrofálnu češtinu. No. Nie. Prečo? Ja nebudu mluviť tady ako s váma česky. To vôbec ako počkaj, nemám. Ale toto je pražský, nie? No, ja som ako z Bratislavy, tak pak musím ako prejít do hlavního Boris, počuješ mesta. To? No. Maje, vidíš, jak sa rozlievame na kolomáš? A myslíš, že aj... Akože z mojej češtiny. Takže brutál, ako... aj Česi to majú tak, že sa im slovenčina tak páči, ako nám čeština? Milujú Česi, milujú slovenčinu, ale skôr si myslím, slovenštinu, že... Slovenštinu, ale ako Tereze ženských úst. Asi viac, ako keď hovoria to Slováci. To si ty myslíš. A viem si predstaviť, že to asi nie je tou slovenčinou, keď ti Česi hovorí. A nenechaj sa oklamať. Akože ja viem, že to skúšajú hoci ako. Nie, ja vždy sa snažím nájsť tie cestičky a hľadať tie iné významy toho, že to nie je iba ten prvý plán. Vieš, že nemáte všetci len ten prvý plán. Že sme prvoplánne. To tak to nás nazývaš? Tak nie, to ti pripadá, nie, brambor? Práve, že hovorím, že si myslím, že nemáte ten prvý plán. A že nemáme ten prvý plán. Nemáte, že máte viac vrstiev, nie? Či napijem sa. Borisko, ty máš koľko vrstiev? Ja mám vrstvy. Proste nechajme to tam, že mám vrstvy. Takže... No, ale v Čechách sa pracuje veľmi dobre. V
Kristýnka, máme tu našu rubriku, volá sa Praúda z netu, lebo keď môžu byť OUC, tak môže byť aj Praúda, hlavne keď je to z internetu. Takže týka sa... Brámor, vieš čo, nebudem o tom rozprávať, nech sa páči, začni. Pozývaš ma do tohto tak. Krúžku? Brambor by mal robiť reklamu na vlaky slovenských železníc. Tiež vyhoria 3 zastávky pred konečnou. Libor Ctibor. Ani ja. Som vyhoril asi. To potom tak. Stanley Cup alebo pred ním? Neviem. Asi. Ale mne sa ľúbi, ako som vyhoril. Takže ďakujem ti za koment, Libor Ctibor. Nech sa ti darí a prajem ti plnohodnotný život. Libor Ctibor. Podaj by sme aj my tak vyhoreli, kamoško. Dobre, takže ja tu mám, začína sa to veľmi internetovský, kokos toho Živič. Ten, keď sa vrátil z NHL, tak v Nitre museli skrachovať všetky all you can eat. Alfasamec. Takže pán Alfasamec, to nie je o tom, že koľko, ale čo papáš. Čo? Čiže kvalita. Ale môžeš jesť aj veľa, môžeš jesť aj veľa a nemusíš mať 270 kg. To tuto, v lavičke. Ale ja si myslím, že alfasamec by sme ho radi videli, ak vyzerá ten alfasamec. Lebo tuto máme alfasamca, ale ten alfasamec... Idem na to, hej? Áno. Mám sa bať? Ja neviem, my sme to nevideli. Tá vyzerá tak mlado, že keby nakrúca vo Švédsku, tak režiséra zatknú za detskú prácu. Kapa, kapa. S podtržníkom. A mám otázku, kapa, kapa. Prečo vo Švédsku tam je iný threshold? Asi majú iné zákony, ale tak čo ja viem, pokiaľ nakrúca pod dozorom rodiča, tak je to podľa mňa úplne v poriadku. Pôjdeme ako tvoj dozor, kapa, kapa. Tak, budete môj dozor. My budeme jej dozor. Ale zase viete čo, vo Švédsku by možno boli akože celkom dobré zárobky, nie? Ale nebol by tam kapa, kapa, aby ti to komentoval. Okay, čo by to bolo kapa, za život? Kapa, kapa, zdravím ťa, Kauko. Čo by to bolo za život? Neviem, čo na nej chlapi vidia. Ešte aj Dan Nekonečný po hubách si vedia lepšie zladiť oblečko do spoločnosti. Emuška, bebe. Ja, to je šokujúce, že to žena píše. Emi, ja ťa zdravím. Ja tiež neviem, že na mne chlapi vidia. Počúvaj ma, ale akože... Chcela by som, vieš čo by som chcela vidieť Dana Nekonečného po hubách, ale toho už asi neuvidím, tak nič. Tak ťa pozdravujem. Čau. Ja som tak vedel, že to písala žena. Lebo to chlapi... To je pure jealousy. Strašné, strašné. Tá je tak nevýrazná, že aj keby hrala Lady Dianu v životopisnom filme, tak dostane Oscara za najlepší ženský výkon vo vedľajšej úlohe. Desperado. Desperado. Tak to hovorí samo za seba. Wow, ale dostala by som Oscara, chalani, mm-hmm. Zase. Vieš, takže v pohode. Díky, Desperado. No, bral by som. Ten je super. Ale čo im, ako ich to napadá, tieto veci? Ale to nie je zaujímalo, to super. Že koľko im to trvá, toto? Vy toto? Toto sú vtipné veci, tieto ma bavia, vieš, dobre. A vnímaš to, ten, nazvem to hate, lebo neviem, či máme slovenské slovo na to, okrem primitivizmu, ktoré niektoré tie komentáre na sociálnych mm-hmm. sieťach sú, nie sú takéto neškodné a vtipné, ale sú extrémy. Tak ale to je taká vlastnosť nás, si myslím, že máme potrebu stále riešiť druhých ľudí, lebo vieš, potom nemusíš riešiť seba, lebo keby si začal riešiť seba, tak možno prídeš na veci, ktoré by boli o mnoho horšie ako tieto pravdy. Máš v živote teraz nejakého muža, alebo v Ježiš, kulároch? Do týchto sfér sa s vami, chlapci, nebudem púšťať. Aha, dobre. Fair enough. Akože. Fair enough. Ale lebo v kulároch akože... som sa dopočul, dobre, že si nezadaná. V kulároch si sa dopočul, že som nezadaná. Ja som sa skôr v kulároch dopočula, že si chránim súkromie. Aha. A že to je také, akože že táto téma je vlastne... Tabu. Že vlastne čo nás do toho? No, hej? Asi. Aha, dobre, rešpektujem to. Až tak? To bolo tvrdé. Ale úprimná zase, vieš? Ja ano, som úprimná a priama. Vieš čo, niekedy nemusíš byť až taká úprimná. Radšej nech to menej bolí. Ale je to aspoň rýchle, nie? A Boris sa chcel opýtať, že...
Že ako to je s tými šteklivými scénami? Si mi hovoril v zákulisi, že aby som ti to nezabudol pripomenúť, tak sa pýtam za teba. Aha. Že tie šteklivé scény ako fungujú? A ktoré sú tie šteklivé scény? Áno, ja to by tak aj mňa zaujíma, že dostávam tieto otázky o šteklivých scénach. Milostné scény. Milostné scény. Milostné scény, teda ťa milostné. Tak romantické, postelné, scény. Keby som to mal tak povedať. Ja to poviem asi tak, že... To Boris sa pýtať. Je to moja práca. Je to súčasť mojej práce. Keď jednoducho mám zobraziť milostný akt alebo proste nejakú postelnú scénu, pretože je to dôležité v tom danom momente a pre ten daný ako keby priebeh deja, tak si myslím, že je to úplne normálne. Pretože a priateľovi to nevadí? Priateľovi to nevadí a aj keď je, aj keď nie je, tak ak v momente, ak mu to vadí, tak bohužiaľ nemôže so mnou žiť, pretože to je moja práca. Presne tak, je to job. No, no dobre, ale žiarlil by si? Kristinka je tvoja priateľka, si samozrejme 15 rokov dozadu. Spoznali ste sa a zistil si, že ja robím herečku, a však to je super, robíš herečku a zrazu bum, féme fatale. Féme fatale. Féme fatale. Vieš čo? Ale dobrá otázka, Boris. Féme fatale. No ja by som to, keby som chcel byť s ňou, tak by som to rešpektoval. Tak? Aby som to proste, lebo je to jej práca, keby jej to vyhadzuješ na oči, tak jej robíš z toho peklo a jednoducho nebolo tak, by to áno, dobré. A mala si v minulosti teda... Keď si mala nejaký vzťah, alebo keď si mala priateľa, bol ako v tomto ťa rešpektoval, bol supportive? Ja som mala šťastie, že som mala supportive priateľov, ale samozrejme zažila som aj žiarlivosť, ale to ako keby sa samozrejme potom muselo skončiť, lebo to sa nedá. To sa dá fungovať v nejakej ako keby krátkodobej rovine, ale celkovo proste žiarlivosť považujem za toxickú a neviem si úplne predstaviť fungovať v takom vzťahu. Ale sa mi ľúbilo vyslovenie toho féme fatale. Féme fatale. A máme aj foto z féme fatale. Ale predstav si. Alebo? Ježiš. Wow. Aha. Wow. No a to je, chlapci, práve k táto fotka. Áno. To je, že 10 rokov dozadu. Toto? Áno. Vyzeráš rovnako, ale... 10 rokov dozadu. Ja žmúrim trošku, že? Múriš, no. Budem sa musieť dať vyšetriť. No ale na toto by si ako... Čo potom? Wow, fakt akože brutal. No, ďakujem. Pekne to odfotili, hej. No. Aký máš cieľ v tejto hereckej tvojej kariére? Ja neviem, máš cieľ si zahrať v nejakom hollywoodskom trháku, alebo kde by si sa chcel dostať? No, samozrejme, z času na čas sa vyskytnú príležitosti kameroviek alebo castingov, ktoré sú aj do tých zahraničných produkcií, tým, že v podstate aj u nás, aj v Čechách, že sa točí veľa aj zahraničných produkcií, či už amerických, alebo proste európskych. Ale nie je to nejaký môj cieľ. Nemám ambíciu, ani som nikdy nemala ambíciu preraziť, ja neviem, v Hollywoode, alebo akože to nemám. Ja som šťastná, že mám svoje miesto na Slovensku, že mám svoje miesto v Čechách, že si ho tam tak akože postupne nejak budujem a vlastne stále by som chcela robiť toto, čo ma baví a naplňa. Tak je to tá ambícia, že preraziť viac v Čechách? Lebo je zaujímavé, že hovoríš, že si nikdy nemala ambíciu preraziť v Hollywoode. Ja som si práve že myslel, že tak ako pre nás NHL, že ten najvyšší stupeň toho hokeja, tak aj pre hercov je možno najvyšší stupeň toho herectva Hollywoodu. Áno, ale ja som zase tak nohami na zemi a že úplne akože nelietam až tak vysoko, že by som mala pocit, že ten Hollywood ma urobí šťastnou a naplní tie moje sny a ambície. A ja som totiž s tým herectvom to mala vždy tak, že ja som ako keby to nepovažovala za to úplne, že čo chcem vo svojom živote robiť. Mne sa to tak stalo a vlastne ja sa veziem na tej vlne, ale čím ďalej, tým viac si uvedomujem, že je to, čo ma najviac naplňa a čo ma robí šťastnou. A tie Čechy sú super, no jasné, akože... To je paradox, že to hovoríš, že to nebolo to, čo si chcela robiť od začiatku, lebo si začala v 11. Áno. To možno práve preto.
Ja som chodila na základnú umeleckú školu tancovať a proste hľadali dievčatko hlavnú rolu do filmu a vybrali si mňa a ja som sa vlastne zabávala. Áno, to som ja. Malinka Kristýna. Spuchnuté líčka. Spuchnuté to, čo si hrala? Spuchnutú rolu? Nejaká som bola ofučaná. A prečo? Ja neviem, niečo sa mi nepáčilo. Tá, proste. No, no a vlastne tak sa to nejak celé spustilo tým filmom, ale nikdy som ešte naozaj asi do svojich 18 alebo 19 som bola presvedčená o tom, že ja budem robiť niečo normálne a že s tým herectvom nebudem normálne mať akože, no že nepotrebujem, ja neviem, napríklad vysokú školu na to, aby som bola herečka. A vlastne som nevedela, či chcem byť herečka, až sa mi to tak nejak potom stalo, že som tu a som herečka. Hráš v divadle alebo si na placi celý deň a zoberieš si tú svoju osobu aj domov? Čo hráš? No, je veľmi dôležité, aby sa to nedialo, hej, ale samozrejme nie je to úplne jednoduché sa hneď takto akože vypnúť z toho a je dôležité mať určitú psychohygienu. Uh-huh. A prežiť si to a vrátiť sa späť k sebe a uvedomiť si, že dobre, toto, vyzliekam si túto postavu a obliekam si späť Kristínu a idem do toho. To je dobrá otázka, lebo pre mňa je úplne šialené to, že nejaký známy herec naozaj hral Jokera. No, spáchal samovražu kvôli tejto roli, alebo to bolo niečo, že to bolo zložitejšie niečo? Heath Ledger. Okay. No ja myslím, že on... To bolo ako keby, accidental, to bolo no, proste, že sa nechtiac. Tak sa, ak sa hovorí, že to bolo nechtiac, asi veľa liekov tam bolo. No, nie je to jednoduché. Čiže to nebolo len vďaka tejto roli, ale... Nie, ale určite bol vo veľkom emočnom výpätí, pretože naozaj, keď hráš ešte do toho takéto veľmi, veľmi náročné, psychicky náročné role, tak môže sa stať, že jednoducho si funguješ niekoľko mesiacov v totálnej depke, alebo proste aj tá konkrétna postava Jokera je o tých svičoch, o tých premenách jednotlivých v sekunde, proste nálady ti strieľajú hore-dole, tak akože pre ten nervový systém to nie je úplne jednoduché. No to... Lebo vezmi si, že ako keby to naozaj, ty si môžeš povedať, ja si môžem povedať, že ja to hrám, akože je to iba akože, ale ten nervový systém v tom tele nevie, že to je iba akože. No, a vlastne toto mi nejde do hlavy, lebo ty v podstate si tam nejako zavretá s tou svojou rolou. Ako funguje také natáčanie takéhoto filmu, že ty ideš v kuse 6 mesiacov, kde ty sa do toho úplne ponoríš, alebo rok trebárs, ja neviem, ako dlho neviem ani ja, ako takýto megafilm funguje, no som ešte nenakrútila takýto až úplne túto produkciu. Nevedia, o čo prichádzajú. Samozrejme, funguješ s tou postavou v rámci toho projektu. Ale u nás to ešte funguje tak, že väčšinou herci odchádzajú z plácu do divadiel a na skúšky divadelné, takže niekedy sa stane, že moji kolegovia prestriedajú počas dňa 3-4 role. Fúha, takže tak to musí byť ešte... Takže, to je jaká schizofrénia. Rozštírenie no, osobnosti. Tak to vie byť niekedy náročné. Preto hovoríme, veľmi dôležitá psychohygiena. No a to som sa ťa chcel spýtať, že čo to pre teba je? Ja keď prídem po natáčaní domov, tak si vždy urobím proste zelený čaj a vyložím si nohy o stenu a len tak proste som. Len tak. Hej, alebo mala som také obdobie, že normálne si dáš akože sprchu, že si proste idem do sprchy a všetko to akože pomyselne to zmieš za seba. To sú také moje momenty. Ja dneska sa idem sprchovať. Ja to nechcem zmyť. Dobrý. Kristínka, si multitalentovaná, to o tebe vieme, ale neviem, či si niekedy skúšala aj učiť umeleckú činnosť, respektíve konkrétne herectvo. No to som teda neskúšala. Trúfla by si si? Neviem, mala by som. Počúvaj ma, keď samozrejme už vieš, že rozprávam o nás dvoch, ak prejdeš týmto peklom, tak si myslím, že ťa zoberú na vysokú školu vyučovať. V tom momente. Okay. Takže skúsme to a... Budete môj krst ohňom, hej. A doslova ja vyhodnotíš, že kto z nás je v tom lepší. Zase ma budete stavať do tejto pozície. Áno, lebo ešte si nám neodpovedala ani raz na toto. Netlačme na ňu. Čak netlačíme, ty len povieš, kto je lepší. Neviem tlačiť. Nesľubujem, uvidíme. Diplomatické. Stačí. Diplomatické. Poďme na to. No.
Chlapci moji zlatí. Hej, to je ovplyvňovanie súdu. Nie, teraz zabudnite na súdy a na rozstrely a na všetko. Ideme si zahrať takýto krásny dialog. Telenovelový dialog, áno, Znova som v strese. Nebuď v strese. Nebuď v strese, uvoľni sa. Ja som uvoľnený úplne. Robíme dýchové cvičenia, nádych, výdych, nádych, výdych, výborne. Urobíme si telenovelový dialog, pretože to je jeden z veľmi obľúbených žánrov a je to taký extrémny žáner, kde emócie lietajú hore-dole, hej? Takže teraz si to vyskúšame, ako by sme mohli emočne nastaviť laťku čo najvyššie. Hej? Ja budem Graciela a vy budete Alejandrovia. Dobre, Alejandrovi. Alejandro. Borisko, uvoľni sa. Však som. Dobre. V blokoch. Ja som strašne v strese. Nebuď v strese, ja som tiež v strese. Ja som ešte... Nekočovala. Hokej sa mi nehrala. Takže je to tenkrát poprvé i pre mňa. Ja už nevládzem ďalej bojovať. A na čo aj keď som už aj tak prehrala? Nie, tak nehovor, Graciela. Vieš, čo urobila Alba? Povedala Leonovi, že to ja som zabila jeho matku. Na to nemala právo! Leonel ti je ako syn. Niekedy mám pocit, že ti viac záleží na ňom ako na mne. Tak nehovor. Dobre vieš, že som nikdy takto nemiloval žiadnu ženu. To uznaj. Ale už po mne netúžiš. Netúžiš po boskoch, objatiach. Nie. Isté, že túžim. Ako každý chlap. No tak toto netúžiš, Borisko. Borisko, no skús ti potom ja ešte zatúž, raz. Viac zatúž. Dobre, musím sa. Ale už po mne netúžiš. Isté, že túžim. Ako každý chlap. Lepšie? Mhm, dobre, skúsime Mariana. No, dobre. Ale už po mne netúžiš. Isté, že túžim. Ako každý chlap. Mm-hmm. Dobre, ale však on je agresívny. Ale pozri sa, on má očný kontakt. No a ty sa nepozeráš. Musíš, ako sleduješ puk, nie? No, on ten puk moc nesledoval, tak, ale... Nie, tak ty tak vidíš, lebo tak... No, dobre, ideme ďalej, poďme, skúsme ďalej. Aha, no, zhnusila som sa ti. Ako žena som pre teba mŕtva. Nie, to nie je pravda. Stále sa chveješ, keď ťa chytím za ruky. Nemoderuješ zápas. Perfektné to bolo. Aha, nerob dobre. Si z neho srandu, naozaj... Maria, lebo dostaneš tie... Poholej? Trestné minúty si povieš. Trestné minúty dostaneš presne také. Aha, ja som myslel, povedz mu. Takže dokúta ma post. Nerobte si zo seba srandu, počkaj. Prosím. Ako žena som mŕtva. Nie, to nie je pravda. Stále sa chveješ, keď ťa chytím za ruky. No ale musíš ma chytiť za ruku, vieš? No ale veď on je agresívny, veď on k tebe takto ide. Však to nemôže, však to je... On má stres asi, vieš? On toto je asi prejav stresu, že musí tú ženu tak nejak... Presne. Ty máš zase iný. Vieš, ale to je výborné, lebo to je iný herecký prístup k postave. Je to v poriadku, chlapci. Akože som nasratý, chápeš? Ja vám poviem, že ako možno nejaký kúsok ženy vo mne ešte žije, ale nie je na predaj. Áno? Nie je na predaj. Aha, to už teraz hráš. Áno. Ja som myslel, že to... Musíte byť ready, musíte byť v strehu. Aha, dobre, takže idem ja, hej? Mhm. Nie je na predaj. Ale ja si ťa nechcem kúpiť. Prečo? Chcem si ťa získať. Oh. A toto, keď spravím, to podľa mňa umocňuje, že ja si ťa chcem získať. Hej, to cítiš tú emóciu. Mm. Ale niekedy to netreba, ale veľmi to bolo dobre, vieš čo? Naozaj? Áno, hej, dobre. Marian? Nie je na predaj. Ja si ťa nechcem kúpiť, ja si ťa chcem získať. Hrozné, podľa výborné, mňa. Výborné to bolo. Chlapci, ste super. Ja som bol tak výborný ako on. Počujete, vy ste úplne obidvaja perfektní, ale je to super, lebo každý ste iný. Čiže vy, keby ste sa alternovali, tak to by bolo úplne iné napríklad predstavenie. Nevadí, je to v poriadku. Chcel by som vám povedať, že podľa mňa splnili sme úlohu. Žiadaš sme... priveľa, Graciela, trhá mi to srdce. Som aj rozplakal. Ja som úplne videla tú slzu v oku. Áno. Emócia. Marian, urob to kvôli mne. Žiadaš priveľa, Graciela, trhá mi to srdce. Oh.
Okay. S tou rukou, to som videl. To bolo proste také... To bol alfa samec. Ale prosím ťa. No lebo si povedal, že už tá žena tu nebude akože robiť zo mňa vola. A... Ale bolo to super. Hovorím, že chlapci, boli ste perfektní obidvaja. Fú, idem si sadnúť. Kristinka, vieš, čo ťa teraz čaká? Vôbec nie. Môže byť strašený pohľad. Nie, Puk pravdy, to je naša taká rubrika. Aha. Máme tu tri puky a pod každým pukom je napísaná otázka. Takže vyber si jeden z týchto troch pukov a musíš na ňu odpovedať. Čo, Boris? No pravdivo, lebo sa to volá Puk pravdy, samozrejme. Takže vyber si jeden z pukov a potom nám vybereš od srdiečka. Prečo? Však logicky z mojej strany. Ale práve čo je na tom logické? Prečo máme ten košele. Puk? Tak čo, mám si teraz pozrieť? Áno, a prečítaj a odpovedaj. Aký najhorší sen sa ti opakovane sníva? Wow. No, mne sa často snívajú veľmi nepravdepodobné situácie s mojimi akože známymi ľuďmi, ale majú... Inak vyzerajú a viem, že sú to oni. A pre mňa to je vlastne najviac vystraší v tom sne, že ten človek zrazu vyzerá úplne inak než v skutočnosti. A viem, že to je on. A potom najhoršie je, keď vlastne sa neviem zobudiť. Uh-huh. Že sa vlastne v sne chceš zobudiť a nejde to. Uh-huh. Že to sa mi akože to... To sa dá? To sa mi nestalo. Ani mne sa to ešte nestalo. No, mne sa to stáva. Musíme to vygoogliť, Boris. Ja som mal opakovane sny, že som vyšiel na ulicu a bol som buď holý, alebo som nemal spodok. Mm-hmm. Možno to podvedome chceš? No. Mne sa napríklad... Ja som mal také nočné mori, že som hral holý hokej, len v rukavice a v košliach. Takéto, áno. Ale kvôli tomu, že si... A 20 000 ľudí vonku. Áno, a ty si buď si nevedel, alebo si zabudol tú výstroj a nemal si čo obliecť, tak si si rozhodol, že toto je najlepší nápad, ako odohrať ten zápas. Takéto nezmysly, no. Tak, Kristinka, máme tu ešte dva puky a my sme tu dvaja, tak nám rozdiel, ktorý puk komu chceš venovať. Zákerne, jasné, klasika. Marian, nech sa páči. Vím ja? No, ako chceš. Tak poď ty. Žúroval si niekedy tak, že si nevedel, ako si prišiel domov? Čo si z toho pamätáš? Áno, samozrejme, asi si z toho nepamätám veľa, keď som ani nevedel, že ako som prišiel domov. Áno, ale si niečo povedal? Nie, že to je dobrá otázka. Máš rovnako tak, ale môžeš kľudne na ňu odpovedať, keď chceš. Vieš čo, vzdávam sa práva na odpoveď radšej. Počkaj, ale jak vzdávam sa práva, toto nie je demokracia, Kristínka. No tak nech sa ti páči, pozri, ja ti ju takto podložím tú otázku. Žurovala si niekedy tak, že si nevedela, ako si prišla domov. Áno, žurovala a nepamätám si veľa, presne. A bolo to za tvojich tínedžerských čias, alebo to bolo včera? Už to bolo za tých... Už to neboli tínedžerské časy, už to boli také... Však hovorila, že keď sa rozišla s tým priateľom, vieš? Však ale s ktorým z nich? Vieš, ja neviem, že... S tým teraz, keď... Počúvajte, tieto priateľské práve, témy necháme tak. Proste... Dobre, ja už len ticho. Žena nepotrebuje priateľa na to, aby sa prežurovala. Áno, ja no, viem. No tak to práve, že by som povedal, že nemôže mať priateľa, lebo takto, keby si k nemu prišla domov, tak asi nie je nadšený, nie? Vieš čo, asi by mi to bolo jedno, lebo by som si nič nepamätala. Á, to je pravda, hej. Môžem? Za čo sa ti v detstve smiali? Za čo si sa hanbil? Nemusí to byť príhoda zo sprchy. Kľudne môžeš povedať niečo, čo... Borisko, ty si taký zlatý. No, nebolo to, lebo závideli. Ale za čo sa mi v detstve smiali? No ja mám túto takú šošovičku. Môj brat ma volal, že Cindy. Cindy Crawford. A to mi strašne vadilo. Vieš? Ale Cindy je krásna. Áno, takže ďakujem. Takže ty sa nemusíš hanbiť za že to. Je ona krásna, no. Nie ja. No nie, ale vieš, že... Áno, ale vieš, no, si decko, tak toto mi tak vadilo, táto šošovička, si myslím. Ako ja kľudne môžem aj odísť odtiaľ, to vy sa kľudne môžete túto podobať. Nevadilo ti to? Nechoď. Kristínka, ty si mala niečo takéto? Traumy z detstva. Ja som nosila okuliare, keď som bola v škôlke, lebo mi zabiehalo oko. Mm-hmm. Tak akože som tak poškôlkovala trošku. A bola som z toho nervózna, tak som si sama zlomila tie okuliare. A potom som zrazu zázračne prestala škúliť, takže no? Som sa vyliečila. No, tak to je asi také. A potom
sa mi smiali, ale to nechcem o tom hovoriť. Čo? A kto? Ukáž nám Ukáž ho. Nám ho. Nie, ja som, akože, ja som veľmi detsky pôsobila veľmi dlho, tak to tak ako keby chlapci úplne nezvládali. Ešte za školských, alebo... Za školských, hej, za, hlavne na tých akože školských. Takže stredná škola sa rozprávame? No, tak základná, druhý stupeň na základnej, že všetky tie moje spolužiačky už boli také viacej... Dospelé a ja som bola proste také deculo. Tak tým som tak akože pomaly postupne trpela na základnej škole. A to som asi nikomu nepovedala. A teraz si chlapci búchajú hlavu o sebe. Ja to som si robil srandu, ja som taký debil. No, Kristínka, ja ťa zoberiem k hokejke a... Prečo ty? A kto iný? Však prečo ty? Však? No lebo ja, lebo však Kristínka si mňa vybrala, aby som ju sprevádzal tohoto hrou. Vôbec nie, ideme losovať. Kto bude merať a kto bude vysvetľovať a podávať hokejku a rukavice. Takže ja idem vysvetľovať. Nie, ja idem vysvetľovať, Borisko. Zober si meter, ty budeš merať, poď. Vyber si z nášho výkladu jedny rukavice. To sú Borisové, toto sú moje. Ktorékoľvek chceš, si môžeš vybrať. Pozri, nie, jedno, chceš. Neurazím sa. No. Vidíš? To naozaj sa urazil. To naozaj? Jasné, no. Že by som sa urazil. Nie, to je jedno, ja vysvetľujem, ty meráš. To je strašne veľké. No, ja viem, no. Ale ja mám malé ruky. Ukáž, či máš malé ruky. Ale ty choď merať. No však ako aj bez rukavíc by si mohla. Nie, podľa mňa akurát máš ruku. Dobre. Sú ti dobré, podľa mňa. Ja ti tento červený puk posuniem niekde blízko. No a teraz čo? Teraz takýmto posunovacím spôsobom, hej? Hej. Posun si hokejku pri puk a potom ho len posun. Hokejku pri puk. Hokejku... Super! Wow, k puku sa hovorí. Dobre. A toto je výborné. To je super. No, nevadí. No, a toto rovnako, len trošku menej silnulo. Nie zlé. Nebolo zlé, ten posledný nebol zlý, ukáž. Dobre. Kristínka spravila si to úplne perfektne. 4,5 cm. No super. To znamená, že vyhrávaš od nás mikinu. Jedine, že by si chcela niečo iné, ale prvá cena je mikina. Kristínka, veľmi pekne ti ďakujeme, že si našla čas. Rád som ťa... Ďakujem. Ešte, poznal, že... No a môžeme ešte, končiť sú teda. Ešte, že testy. Ahojte. A ideme ja typo... sa tiež chcem rozlúčiť. Nie, ideme typovať. Už musíme ísť typovať. Nie. Nebudeš ja sa rozlúčiť. Ale na čo by si ja sa... Ja sa tu nebudem s tebou byť. No však jasné, že nie, lebo strašne lebo pekne sa bojí, ďakujeme, lebo... Ďakujem. Že si tu s nami bola a vážime si to. Ďakujem. Ďakujem. A ja? Boli ste... Super. A ďakujem. 7-krát sa veľmi ešte, pekne no. Vám ďakujem, že som tu mohla s vami byť. Ďakujeme veľmi to. Pekne. Ďakujem. Poďme tipovať. No a tento špeciálny zápas s nami môžete tipovať na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať tipovacie poukážky. No máme tu NHL. New York Islanders hrá doma proti Washington Capitals. Ja si myslím, že dvojka. Ako New York Islanders má... lepší tým, ako sme možno zvyknutí za posledné roky, ale ja naozaj si myslím, že Washington mierí na tie najvyššie pozície, takže za mňa dvojka. Áno, Washington idú jak pili, tak musím súhlasiť s tebou, dávam dvojku tiež. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu pozornosť a vidíme sa buď v piatok po 22. alebo v rozšírenej verzii v sobotu večer. Čaute. Pekný večer.